Čaute, dneska ste na mojom kanáli a dneska vás vítam takto, že napíšte do komentáru, čo si myslíte, ako často budeme robiť v hre Brawl Stars. Chcel som vám oznámiť dačo, to sme nazbierali 30, už mám 80 suši, ostali nám 20 suši, no neviem sa rozhodnúť, alebo zadarmo ich budeme hrať, budeme ich dostávať, alebo ich kúpime za kemi. Rozhodnite sa. Rozhodnite sa vy, mne to je jedno. 29 pasák ze 6. Reálne, príklad. A už tam, čo dostávame suše, som tu už prešiel. Lebo mi pomáhal kamarát. On bral Warrena, ja som bral Engera, alebo ja mám na jeho mutáciu a Hypercharge. A sme tak za 15-16 minút sme vyhrali. Takže takto. Z toho updateu máme iba 2 skiny Angelo a Tara. Tieto postavy nemám. Piper, ja dostanem mu z Brawl Passa. Už to neostalo veľa. Ja som hral hviezdy, ale už to vytočné. Takže berem, dneska je 5 na 5. Hráme dneska ako... No, zahráme si duel. Duel sme nehrali dávno. Prihlásime dátuho kamaráta. Ak chce s nami ísť, môže. Ne, nemá kto. Alebo možno, ne. Neviem. A som čítal komentáre, že vy ste písali o tom vraj, že vy chcete, aby sme natočili Fortnite, vám sa páči hra Fortnite, lebo ja som ju netočil, som točil inú, to je Friend Fry. Jak chcete, neviem vám, nesľubujem, že môžem, ale nie je to jasné. Lebo chápete tomu, že Fortnite ja neviem vzťahu, ale ak by ste chceli, môžem natočiť, ale na plejku. Na plejku ešte som žiadne videa netočil, to je potom. Ale obvykle na počítači netočil. Nahraj materiál. Dáme mu lajkos. No. Súhlasíme, zahráme si s ním. A napríklad napíšte do komentárov, ako sa voláte. Napríklad ja sa volám Fabian. A vy ako sa voláte? Môžete napísať do komentárov. A kto bude mať podobné meno ako ja, dám mu like. Takže, alebo kto sa volá takisto ako ja, dám mu like. A chcel som sa spýtať, aké dievčatka ma napríklad pozerajú. Som chcel spýtať, bo iba pozerám, že iba chlapci ma pozerajú. Zase dievčatá také Brawl Stars nezajímajú. Je jasné. A vás zajíma napríklad Brawl Stars? Ak hej, dajte like a ak nedá, dajte subscribe. Alebo dajte odbor. A môžeme si zaspievať, viete čo? Ale túto pesničku napríklad vám môžem zaspievať Brawl Stars pochytil Cordelius. To pasuje, bo ja som Cordelius, tam za Cordeliusa a tam ten je Shade. Sme spolu kamaráti, že ja som ho potom zobral. Ale to iba taký super cel.
Supercell, to viete, kto je? To sú tí, čo tú hru proste vyrobili. A vyšla nová hra od Supercell Mozzarella. Takže si dám do priateľov. Duo Speaker sa volá. No dali sme si to, kamarát. Hotovo, mám ho, priateľo. A to je Spike. Či ako sa volá? Spike, hej. On spieva, ja som Speaker. A tady osama. A napíšte do komentárov ešte čo? Že aká hru vy hráte. Napríklad ja hrám Brawl Stars. To je moja prvá obľúbená hra. A druhá to je asi Roblox, lebo Roblox točili sme naposledy, to bolo včera. Brookhaven, ne? Hej, Brookhaven. Ale Robloxe sú kopá tie simulácie, takže mohol by som si zahrať. Neviem. Nie, on ma oklamal. Teraz zaspráme sa pod ranke, čo? Ja som chcel ranket. No a tu je dobré rikošet. To je dobrý rikošet, lebo má dobre strely. Pán rikošet. Takže tak môžeme dávať. No mám troška také, aby ste počuli toto. A som zapomnil, rikošetu nepoužil. Frank to vypasoval, nie? Frank. Ideme. Piperka, kde skačeš? Už napila som taký legendárny Stardrop. Už dávno nemali. Posledný keď som bol, jak by vypadol Cordelius. On pôjde, alebo som dal z tej strany. Inger, ukáž, kto je tu vpad, ukáž. Marta, ty kde ideš? Letý Max. Nie, Čister, zabij ho. Vidíš, Čister nič nevie, hovorím. Zabije Čister. Oj, my to skratku nedáme, to percent. Nedáme. Chodź mi ukazać. Tu jest, to tu je, prostě je tu prostě pán, je tu prostě pán, je tu prostě. Máme to, ale prehrali sme, vidíme. Jak to je. Joj. A takový tam tému Spajku.
Som to nečakal. Solo a duo. Tak to, čo sa to znamená. Môžeme si hrať Showdown Say Inch. To je zaujímavá mapa. Dávaj. A som ma takto pýtal komentárov, že videá nevychádzajú každý deň vychádzajú iba, či to 5 dní minulé, čo som vám hovoril, ktorý ešte nevychádzali, to je pravda. Bo som dačo musel ja ako robiť. Čo chystáme to spraviť? Ticho tam! No nie. Ale to nehráme na kúpky, takže to je jedno. A teraz sa hovoríme, môžeme tam zobrať Angelo. On chodí po vode. A moc sa tam nemá čoho bať. Takže si logicky povyšovali. Predsa slepé Angelo, ja budem byť každého, len nech sa modlia, lebo ja budem byť. Sadero. Čo mi môže chodiť po vode, nemôže. Škade mi sú, nepovedzte. Ale nemôže chodiť po vode, oni nemôžu. Takže tak. A toto video dneska točím tak nové, lebo máme novú kameru. Takže ako malo by tak sa to otočí to video, chápete čo? Myslím, veľmi dobre ma chápete. Že vždy videá sú tak na, ako vy držíte telefón tak, ale ak chcete pozrieť si normálne tak, to takto není. Ja si to viem. Ja už som s tým spravil poriadku. Môžeme sa tak zabávať aspoň Brawl Stars, lebo že je to už zbytočne to už dodal, lebo to sme dali, nemáme z nikým, počkáme pokým vidú tie dopísu, že je 37, to také 25 by mohlo byť. Ale to není jasné. To sa svetlo, Angelo. To si počkaj, ja idem tam chodím. Edgar musí nás počkať, aby sme mohli ísť ku ním. Da. Takže čus, Bibi, čus. Bibi nič nespraví, nebo na nebe chodí po vode. A Shay vie. Ono tu je dodať.
Dojskými palcami to dáme. Sú nuby. Všetky nuby sú. A kto vyhral? Jak tretie, veď sme vyhrali druhé. Když tak sme ich zabili to. Čo? To škandové je spravené, nezdá sa vám, no? Podľa mňa, hej. Mne sa to zdá. Mám nie? Nie. Mne sa zdá. 2 Shady a 1 Angelo. Traja vieme chodiť po vode, a to sa mi nepáčka, ma vedia. Ja som čučka. Prečo som tu išiel? Ja môžem zabiť. Tam budem, keď tam nikto ešte spal. Angelo, to ako si sa tam dostala? Angelo. A počkaj, Edgar, ja budem Angelo už o chvíľku. Teraz vychádzam a idem za tým Angelo. Nie. Dobre, súhlasím, treba zobrať inú postavu. Teraz. Neviem koho. Treba zobrať taký, čo vie chodiť. Čo vie ísť. Jamile. A môže tam hrať taká Jamile, takže... Neviem, napíšte komentář. Na také video počuli, že ja tak čudím, lebo ja neviem, prečo ja chorý nie som. Ja neviem prečo. A ja budem tancovať tak. Look, say pal. Ticho tam, pokým ja tam nebudem. Môžeme ich hádzať predsa. Joj. Nezabila. Takže už 17 minút ostalo nám počkať. Ešte taký 17. A napríklad ja by som viete koho zobral. Neviem. Môžeme si takú hru hrať, že budeme skúšať nejakých postaviť, čo musia preskočiť na k tomu robotovi, ale nesmú prejsť tam, takže možno to jasne, že dokáže mať takú urtu. A je tu hodne mladý. Voron prešiel. Standy nič, Amber nič. Ty asi dokáže. Hej, on dokáže, on je. To robí protektor. On to dokáže 100%. Vidíte? To dokáže predsa. Kit. Hej. Jasne, že on dokáže. On dokáže, pán Kit. Nie. Kit prešiel Kenji. Monster Kenji tak by ona neprešla, táto by svet spadol.
Ale neviem, ona naučí takú, ale ona neprejde cez toto. Ja som od neho tu nevedel. Ten jasne, že je sprav, ne, pyro, ne, skvik, ne, lol, ne, buffer, ne, fenk, ne, Eva, ne, a Žaneta, ona prejde. Janet prejde. Má iba preletiť to, jak sa povie. Ja tak viem zabiť. Mám byť Janet. Oči zniž, to je nič. Mr. Grey. On to prejde, on tam hodí tú svoju úču, viete čo myslím. On hodí úču, ale prejde Mr. Grey. Takto. Pozrejte, čo ešte Mr. Grey je. A takto, on to prešiel. Mr. Grey, toto nie je kde. Toto nie je čarujne, Miko. Som chcel povedať Miko nie, ale on je opica, že on to vie preskočiť. Pozerajte, ani úču to musí používať. A chcete? Aspoň takom môžem na ňu skočiť. Zabil ho a preskočiť naspäť. A máš. To som dokázal. Také 13 minút. A mne už nuda je naozaj aj málo. Nedá sa hrať, lebo náš pojem vyhadzuje ťa z hry. Iba tamté karty. Môžeme si vyskúšať zahrať za správta. Trirovke. Som chcel ukázať jeden trik, čo vie. A to iba jak možno ho vlastne. Chodíš tu toto. A ty môžeš taký zabíjať. Pardon. A môžeme ďalej pokračovať. Takže máme videoke. Ako to nás učili? Na to vraj chodíš? Vidíte? Tak proszę. Tak sa takto spávu niečo spraví. A nemajú ako sa pohnúť, nemajú. Asi to bude, neviem, koniec, lebo už točíme aj tak 24 minút a pokým sa dočekáme tých, sú už to ešte 11 minút, takže to bude, to už asi taká hodinu pôjde to video, takže čaute, natočím ešte natočím, zajtra sa vidíme, čaute.